Maturitný test z matematiky z roku 2019, úloha číslo 25. Dané sú dve funkcie fx rovná sa zlomok v čitateli 4 v menovateli x minus 2 a gx rovná sa x plus 1. Nájdite množinu všetkých riešení nerovnice fx je väčšie rovné gx. Máme tu nejakých 5 možností, z ktorých jednu musíme vybrať. Sú to intervaly, takže je jasné, že musíme hľadať nejakú množinu bodov x, pre ktoré platí táto nerovnica, že fx je väčšie ako gx. Pri takejto úlohe je dobré vedieť, ako také funkcie vyzerajú. Čo sú to vlastne za funkcie? Ak to nevieš, tak dá sa to aj vytvoriť, narysovať, načrtnúť. Poďme si to ukázať. Funkcia fx rovná sa zlomok v čitateli 4 v menovateli x minus 2. Takže čo urobíme je tabuľka. Znova všetky matematické javy sa dajú nakresliť. Tak si nakreslíme aj tento. Prvá vec, čo budeme kresliť, je tabuľka, ktorú vyplníme. Druhá vec, čo budeme kresliť, bude graf. A z toho vydedukujeme, čomu sa rovná x pre danú nerovnicu. No, takže fx, keď dáme do tabuľky od hodnoty minus, povedzme, 3, dáme tam minus 2, minus 1, 0, 1, 2, 3, 4 a 5. Takže pre minus 1, keď dáme minus 1 za x, výsledok sú minus 4 tretiny. Oh, tá blbosť, pre minus 3 sú to minus 4 petiny. Pardon, ospravedlím sa. Minus 4 petiny. Pre minus 2 sú to minus 4 štvrtiny. Inak povedané, je to minus 1. Pre minus 1, tam sú minus 4 tretiny. Lebo minus 1, minus 2, minus 3 a v čitateli je 4. Pre 0, minus 4 polovici c, inak povedané minus 2. Pre jednotku minus 4 jediny, inak povedané minus 1. Pre dvojku je v menovateli 0, takže tam je to nedefinované. Pre trojku 4 lomeno 3 minus 2 je 4 lomeno 1. Pre štvorku je to 4 lomeno 2. Čiže pre trojku to je 4, pre štvorku to sú 2, pre peťku 4 lomeno 3. Čiže 4 tretiny. Dobre, teraz si všimni takú zaujímavú vec, že máme tu hodnotu, kde máme napríklad pre jednotku je to minus 1, 4 jediny, a pre trojku máme tu ešte niekde plus jednotku. Plus jednotku tu nemáme nikde. Takže plus jednotka sa tu nevyskytuje. Poďme minus dvojku pohľadať. Čiže minus dvojka, dáme otáznik. Minus jednotka. Minus dvojka má svoju dvojicu v dvojke. Všimni si tu. Je to len s opačným znamienkom. Skúsime minus 4 tretiny. 4 tretiny sú tu. Minus 1. Hľadám. Nenachádzam.
Štvorka. Štvorka. Ja som tu narátal zlé. Totiž to nesedelo mi to. Minus 4 lomeno 1 je minus 4. Takže tam som sa trochu kopol. Takže minus 4 so 4. Tu spojíme. A z toho potom jasne vidno takú vec, že jednotlivé čísla, ktoré sú rovnako vzdialené od tej dvojky, ktorá je nejakým spôsobom nedefinovaná práve tým menovateľom, tak tie čísla sú zaujímavým spôsobom symetrické. Je predpoklad, že táto minus jednotka je symetrická s týmto číslom, čo je tu v šestke. Asi tam bude jednotka. A tak ďalej. Toto, čo tu vidíme, tú symetriu, minusové číslo s rovnakou absolútnou hodnotou versus plusové číslo s rovnakou absolútnou hodnotou, bude hovoriť o tom, že tá funkcia fx je nepárna a tá os nepárnosti bude v dvojke. Dobre, poďme na funkciu gx. Gx rovná sa x plus 1. Ak nepoznáš túto funkciu, tak túto by si poznať mal, lebo to je lineárna funkcia. Ale ak náhodou aj tu nepoznáš, urobme si znovu tabuľku. A dajme tam znovu hodnoty, tie isté, ktoré sú aj tu. Minus 3, minus 2, minus 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5. Totiž to urobiť tieto tabulky veľmi rýchle a jednoduché, pretože je to len dosadzovanie hodnot za x. Minus 3 plus 2 je minus 2. Minus 2 plus 1 je minus 1. Minus 1 plus 1 je 0. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Rastie to o 1, ten rozdiel medzi jednotlivými hodnotami. Takže tá lineárna funkcia je len posunutá do iných bodov o 1. Tá je plus jednotka, o tom jasne hovorí. Dobre. Druhú vec, čo je teraz dôležité si všimnúť, aké funkčné hodnoty, tento druhý riadok v oboch tabulkách, sú rovnaké pre obidve tieto funkcie. Ja som tu kde si videl jednotku. Jednotku. Áno. Otázka ale zostáva, či naozaj tá jednotka áno, to je funkčná hodnota. Ale funkčná hodnota je 1, ale x-ová hodnota je 0 a 6. Tie sú na rôznych miestach. My hľadáme teraz také body, kde aj x-ová, aj y-ová hodnota sú rovnaké. Skúsme minus 2, minus 2 máme v 0, v minus 3, minus 1 máme v minus 2, v minus 2. Takže tento jeden bod a tento jeden bod, to je prienik, nazvime ho A, prienik A. Poďme hľadať ďalej. Minus 1, nič, 0, minus 2, 1, minus 4, 2, 3, 3, 4. Tak, tu máme ďalší bod. 3, 4. A nazvime ho prienik B. To sú totiž body, kde tie dve funkcie majú spoločný prienik. A teraz je jasné, z tých bodov, všimni si, minus 2 a 3. Že keď sa pozrieme na to zadanie,
Tak to sú intervaly minus 2 a 3, kde, respektíve sú to intervaly, kde tie hranice minus 2 a 3 tvoria tie intervaly. A teraz ide o to minus 2, 3, minus 2, 3, minus 2, 3, minus 2, aj 3, minus 2 a 3. Hej, sú tam všade. Teraz je len o to zistiť, ktorý z intervalov to je. Čiže už sme na stope, že počítame alebo uvažujeme správne. A teraz poďme nájsť ten interval. Dá sa to už aj z tých tabuliek. Ukážme si to. Z tých tabuliek. Cieľom je zistiť, kde fx je väčšie alebo rovné gx. Inak povedané, kde sú funkčné hodnoty fx väčšie alebo rovné ako gx. Otázka. Pre minus 3, minus 4 petiny sú väčšie ako minus 2. Minus 4 petiny to je 0,8. Je to väčšie ako minus 2? No je, lebo na osi je minus 0,8 bližšie k 0 ako minus 2. Takže áno, toto platí. Tu je to väčšie. Tu sa to rovná, tu sme povedali, že je to bod prieniku. Pre minus 1. No 0 gx je väčšie. Čiže tu na to neplatí. Pre 0 jednotka je samozrejme väčšia. Tu na to neplatí. Čiže tu je gx väčšie, nie menšie ako chceme. Pre jednotku gx je väčšie, takže tu to neplatí. Pre dvojku gx je väčšie. Dokonca tu je to nedefinované. Takže tu ja dám len prázdny krúžok, aby sme vedeli, že to je zvláštna hodnota. Pre trojku je to rovné, to platí, lebo v nerovnosti máme aj rovnosť. Rovnako som to dal aj k minus dvojke. V štvorke. Peťka je väčšia ako 2, neplatí. V peťke šestka je väčšia ako 4 tretiny, neplatí. No, takže z tohto vieme dedukovať, že určite tam bude interval minus nekonečno minus 2, čiže D a E. Možnosti A, B, C už vypadávajú. Tie už vôbec nebereme do úvahy, pretože by sme mali fajky v týchto intervaloch od minus 2 do 3, čo nemáme. Čiže určite to bude interval z týchto dvoch. A teraz otázkou je, že ktorý. Vidíme, že interval od 3 do nekonečna to nemôže byť, pretože sú tu krížiky. 4, 5 už tam nepatria. Čiže interval 3 až nekonečno tam určite nebude. Takže mal by to byť interval 2 otvorený, čiže tu je otvorený. To je tá hranica špeciálna. A 3 uzavretý. Trojka tam patrí, lebo sa to rovná. To je ten bod prieniku. Takže určite to bude možnosť D. A teraz si ukážeme, viac menej ako bonus, ale keď to nie je jasné z tabulky, tak ti to ukáže práve ten graf. Nemusíš nutne robiť úplne presný graf, ako to robím teraz ja, ale musíš to vedieť presne načrtnúť. Ja to teraz nepresne narysujem, ale dostatočne na to, aby sa z toho dalo vyčítať, čo treba. Čiže koľko to máme? Od minus 3 po 5. Čiže potrebujeme 8 dielikov na pravítku, respektíve 9, ale do 8 počítame čísla. A hodnoty máme od minus 4 po 6, čiže takto 10. Číslo 10 na pravítku. No. Takže minus 3, minus 2, minus 1, tu je 0, 1, 2, 3, 4, 5, tak ďalej. A tu máme 0, minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dobre,
Tak poďme si tam tie body naznačiť. Určme si nejaké farby týchto funkcií. Fx bude modrá. Povedzme, gx bude tmavo-zelená. Takže modrá funkcia. V minus trojke sú to minus 4 petiny. Minus 4 petiny je minus 0,8. Čiže tu. A tu. V minus 2 je to minus 1. Čiže tu. V minus jednotke sú to minus 4 tretiny, čiže minus 1,25. 1,33 minus jednotke. Minus 4 tretiny. Tu v nule minus 4 polovice, čiže minus 2. V jednotke minus 4. V dvojke je to nedefinované. Tam urobíme čiarkovanú čiaru. Tá čiarkovaná čiara sa nazýva asymptota. Asymptota. Gunie sa totiž ten graf tej funkcie, ktorá sa nazýva lineárne lomená, alebo aj vyjadruje nepriamú úmernosť, približuje v smere osy x. Čiže keď idú hodnoty po x-ovej osi, tak tej čiare, tej priamke, respektíve asymptote, sa blíži graf tej funkcie. Dobre, poďme preskočiť asymptotu. V trojke je to hodnota 4. Vychádzam z toho grafu, z tej tabulky teda, ktorú sme pred chvíľkou vytvorili. V štvorke to je 2. V peťke to sú 4 tretiny, čiže 1,3 alebo 1,1 tretina a tak ďalej. V šestke to bude tá jednotka. Tak ešte tak načrtneme v rýchlosti. A tak ďalej. A teraz keď spojíme tie body. Nemusíš nutne úplne krásnou zakrivovanou čiarou, stačí polámanou čiarou. A tak ďalej. A to isté urobíme aj tu. Tak o čo tu ide? Ešte musíme urobiť zelenú funkciu gx. Tak zoberieme zelenú. Asi táto bude najlepšia. A v minus trojke to je minus 2. Minus trojke to je minus 2. A pre lineárnu funkciu nám stačí nájsť dva body, ktoré keď spojíme, tak urobíme peknú čiaru a získame graf celej funkcie. No, takže minus 2 je to minus 1, to je tento bod, to je ten bod, ktorý je aj na tej modrej funkcii fx. Skúsim zobrať druhý bod prieniku, to bolo v plus 3 bod 4. Čiže v plus 3 to je bod 4. Teraz tie dva body spojím takto a musí to prechádzať aj cez ten tretí bod, ktorý som tam urobil, pretože rysujem pomerne presne. Takže označím si zelená je gx a modrá je fx. A teraz otázka hovorí, kde je fx väčšia alebo rovná ako gx.
Čiže kde je modrá funkcia vyššie na osi y, alebo vyššie v grafe, ako gx? Táto funkcia vyššie v grafe. Hej, musí byť vyššie v grafe. No a kde to je? Čiže musíme hľadať modrú funkciu nad zelenou funkciou. A to je jednoducho sa na to pozrieť. Alebo rovno. Hej, kde sú rovné? Rovné sú, jednoducho vieme, v tých dvoch bodoch prieniku. Tam je rovnosť. A teraz modrá je vyššie. No tu. Je nad tou zelenou funkciou, že? Robím to trochu nepresne. Mal by som úplne tieto šrafovanie pripájať. Takže to je interval minus nekonečno až tá minus dvojka. Teraz tu je zelená vyššia ako modrá na tomto intervale. Stále. A tu, ako preskočíme asymptotu, už máme modrú funkciu nad zelenou. Čiže trochu je to nepresné, to moje šrafovanie, ale to je tento interval. A ten interval je od dvojky otvorený, lebo tá dvojka tam už nepatrí, lebo modrá funkcia nie je v dvojke definovaná, ale ide to po trojku, to je spoločný bod oboch funkcií, uzavretý interval. Takže odpoveď na túto otázku, číslo 25, je možnosť D, minus nekonečno, minus 2, uzavretý, zjednotenie, otvorený, 2 až 3, uzavretý. Čiže ako odpoveď v tejto maturitnej otázke vybereš možnosť D.